No Liško, sústreď sa, pome. Lebo sa nehýbeš, Támko. Odohráš úder, musíš ísť naspäť dozadu. Za čiaru. Pôjdem ja potom, hrajte. Nemáme čas, hrajte, nenaťahujte to. 0,15. Out. Pozor. Loptičky si daj preč, aby si nestúpil na ňu, Samko. Vytkneš si členok a nevieš vedieť ako. A budeš musieť skrečnúť a bude 6-0 pre Ríška. No. Po 15. Poď ešte, jeden break je to je nič. Nie je to dramatické, bojujte chalani, riadne. Eso. Neviem. Ríško, buď od čoho odskočila, to môže byť, to sa stane, to je Antuka. Tam trošku je väčšie zrno a ide už lopta inde. Alebo, nie, on ako nápravu robil všetko, len ušla mu proste lopta. To je nič, čo sa stane, neboj, veľakrát. Od čiary veľakrát, vždy tam len šmikneš trošku. Ale do takýchto len nastaviť raketku. 40-15. Pekne podávaš, nie? No celkom áno. Prečo? Zatiaľ tak stabilne, no. Tak ideme na to. Aj veľký. Taký 30 centy. 4-1. Meníte strany.